školská konferencia. Je to nejaká taká pomyselná bodka za výsledkom výchovno-vzdelávacej práce procesu školského roka. Vystupujú žiaci s rôznymi svojimi príspevkami a je to nielen práca individuálnych žiakov, ktorých tu uvidíte, ale aj úsilie možno celej triedy, ktorú reprezentujú, a úsilie učiteľov. Či je to náročné, o tom hádam nemusíme hovoriť. Určite áno. Každý jeden, ktorý tu dnes vystúpi, pristupoval k tejto práci zodpovedne. Zvyčajne sa snažíme, aby sme našu školskú konferenciu aj tematicky zamerali. Tento rok sme si vybrali osobnosť našich národných dejín, ktorá aj po takom dlhom čase si zasluhuje náš obdiv a zasluhuje si našu pozornosť. Ja sama som prekvapená, z akých rôznych uhlov pohľadu a akými rôznymi formami sa naše deti, naši žiaci uchopili tejto témy. Uvidíte sami, čo všetko o Štúrovi budú prezentovať a ako nám ho predstavia. Ja si myslím, že pre nich, pre všetkých tých, ktorí sa pripravovali na túto konferenciu, a všetkých účastníkov, našich žiakov, je to vzor hodný nasledovania. A my ako škola určite v tejto osobnosti by sme možno chceli poskytnúť aj našim žiakom ako vzor jeho vlastnosti. Bo cieľavedomý, múdry, vzdelaný, kultivovaný, výborný rečník, dokázal písať básne, písať novinové články, bojovať za svoj vec. Ak by sme takto našich žiakov pripravili pre život, aspoň v istej miere, tak Štúr by mal tejto mladej generácii aj svojich pokračovateľov, nasledovateľov svoje myšlienky a na to by sme boli hrdí. Ja sama chcem poďakovať všetkým pedagógom, ktorí pripravovali žiakov na dnešné vystúpenie, a zároveň všetkým účinkujúcim zaželať, aby im to vystúpenie vyšlo tak, ako si to predstavovali, ako si to pripravovali, aby tej trémy bolo čo najmenej, a všetkým vám ostatným príjemný zážitok dnešného dňa.